Keď sa povie pýcha, vynorí sa nám v mysli karikatúra črt človeka, ktoré si spájame s touto vášňou. Tento obraz je tak odpudivý a nepríjemný, že ak pri spytovaní svedomia uvažujeme, či sa pýcha neobjavila v našom živote, tak popri tej predstave vyzeráme ako svätí anjeli. Je to však trik, ktorý už oklamal mnohých. Je to klam, ktorý spôsobil, že mnohí nie sú si vedomi toho, že sú pyšní. Boh však prichádza týmto ľuďom na pomoc. Svätý Pajzi Svetohorský hovorí o duchovnej zákonitosti alebo princípe, ktorý začína v takomto prípade účinkovať. Ak sa niekto stane pyšným a nie je si toho vedomý, zvyčajne padne a je týmto pádom zahambený. Ak sa vráti k pýche, znovu so zahambením padne. A táto situácia sa opakuje počas celého života. Pýcha, pokorenie. Pýcha, pokorenie. Toto pokorenie však nie je čnosť pokory. Inými slovami, človek je pokorený proti svojej vôli a bez akéhokoľvek duchovného úžitku. Je to výsledok duchovnej zákonitosti, ktorá chce človeka na niečo dôležité upozorniť. Ak budeme pamätať na tento jednoduchý duchovný zákon, tak sa azda budeme vedieť pozrieť na naše pády, ktoré prinášajú zahambenie, z trochu iného uhla. Budeme sa pýtať a budeme skúmať s veľkou vážnosťou, či ten pád a zahambenie nepoukazujú na pýchu, ktorá sa nenápadne vkradla do našho srdca. A musíme byť v tom veľmi dôslední, pretože pýcha sa neskrýva za tou odpornou karikatúrou, ktorá sa nám zvyčajne vynára v mysli.